Môžeme začať za hodinu, ide vlak, takže nahníme sa. Dobrý večer, moje meno je Peter Leny, ja som tam v strede, Majo Ľudský je tam vľavo. Sme mladý ateliér, veľmi nedávno založený, v podstate sú to týždne, zatiaľ nevieme, že či tam v strede v našom názve 2021 bude čiarka, alebo či to bude dvojbodka. Riešime takéto vlastne dôležité veci, ktoré sú dôležité pre našu budúcnosť. Toto je projekt, ktorý vypovedá možno veľmi veľa o tom, že čomu sa venujeme. Je to nové kultúrne centrum v centre Bratislavy, do ktorého sa, ak Boh dá, za nejaký rok, za dva bude sťahovať asi polovica nezávislej kultúrnej scény z Bratislavy. Umelci všetkých možných žánrov, herci, speváci, tanečníci. A vlastne vypovedá to o tom, že popri tom, ako robíme architektúru, tak sa venujeme kultúre. Niektorí z nás sú, dá sa povedať, kultúrni manažéri a odráža sa to na práci. Tieto obrázky sú obrázky z súťaží, ktoré sme robili do Českej republiky. Veľmi vám ďakujeme za to, že sa môžeme zúčastňovať týchto súťaží, pretože na Slovensku je to veľmi zlé, takže skúšame Hubice, Vodňany, České Budějovice, Plzeň. Tak je jedna vec, že pred rokom som vlastne ako študent ešte vyhral jednu súťaž do Plzne a to je výstavba Filharmonie. Tak som chcel povedať, že my sme vlastne mladí a snažíme sa prevádzať vlastne cez súťaže. Tak týmto sme sa dostali aj vlastne k tejto súťaži a nás napadlo, že čo vlastne môžu mladí chalani zo Slovenska povedať, ako má vyzerať veľké mesto na západ Čiech. Toto je zastávané územie Plzne. Len na úvod chcem povedať, že Majo dnes bol v Plzni prvýkrát v živote a pre mňa je to druhýkrát v živote, čo som bol v Plzni. Túto súťaž sme si dali takým trochu možno zvláštnym spôsobom oproti ostatným súťažiacím. Nesnažili sme sa o meste v podstate moc toho zisťovať, snažili sme sa zistiť, že čo my vieme vytvoriť bez toho, aby sme mali vlastne osobnú skúsenosť. Že či existuje nejaký vstup, ktorý my môžeme dať. Na tejto mape ste videli voľné územia v rámci toho okruhu, ktorý bol zadaný ako priestor na riešenie. Na tejto mape vidíte vyznačené územia, ktoré sú vo vlastníctve mesta a nie sú zastávané. Nás napadla taká jedna vec, že proste tým pádom, že by sme nepoznali problémy tohto mesta, že sme sa s nimi ani nezabývali, pretože veríme v tom, že proste každé mesto má svoje problémy, výhody, nevýhody, tie sa dajú vyriešiť, tak sme sa pozreli na to tým smerom, že čo môžeme ponúknuť, alebo čo môžeme povedať, ako sa mesto môže ďalej rozvíjať. Tak tým pádom územia, ktoré patria mestu a sú nezastávané, riešili sme, či sú to nezastávané územie, napadla nás jedna jednoduchá myšlienka, že čo by sa stalo, keby sa toto územie vysadilo stromami a vytvoril by sa tam priestor vlastne parkového charakteru. Boli by tam cyklostezky, boli by tam na skepkách, boli by tam kultúrne zariadenia, ako napríklad amfiteátre, klasický park. Išlo by o to, že keby sa už teraz vysadili stromy na všetky tieto pozemky, tak v priebehu 50 rokov by sa stal z týchto pozemkov plnohodnotný park, sieť parkov, ktoré vlastne investíciou mesta by bolo iba vysadiť tento park. Vlastne vytvorila by sa vrstva, taký súbor ostrovov v rámci celého mesta, ktorá by slúžila ako aktivátor pre nejaký možný budúci development. Vlastne tento náš súťažný návrh je ako keby scenár rozvoja mesta v rámci nového okruhu. Vlastne neriešili sme existujúce mesto, ale riešili sme iba developing nového mesta. Možno trochu strašidelný, keďže sú tam všade tie pravé uhly, ale možno trochu aj prekvapivý, keďže to archipelago to tam trochu zachraňuje. Vlastne prichádza ku kontrastu vlastne tej prírodnej línie, ktorá už teraz existuje, ktorá by vznikla v budúcnosti s tým novým urbánnym, čo by človek vystával. A tým pádom v budúcnosti by toto územie... Veľmi jednoduchá ekonomická schéma. Vlastne nabralo na hodnote tým pádom, že v okolí tejto štruktúry by bol už plnohodnotný park, ktorý vlastne zabehnutý už vlastne 50 rokov.
mesto by mohlo tým ťažiť vlastne zvýšeným nájmom a vlastne že investícia do zelenia by priniesla v budúcnosti vlastne vyššie príjmy z prenajmu. Tuto môžete vidieť vlastne časový scenár. Napravo vidíte fázu, kedy Plzeň dosiahla svoje hranice v roku 2050. Alebo 2500 možno. Sme sa proste snažili dotvoriť mesto Plzeň po hranicu toho okruhu ako hranice kultúrneho mesta. A na tejto schémke už vidíme tým zeleným, sú tie rôzne parky, rôznorodé, ktoré vznikajú tým netradičným tvarom parciál, ktoré patria mestu. A uprostred neho je zasadená mestská štruktúra. A toto obrázku môžeme vidieť, keby sa napríklad aj z tých 50 rokov nepostavalo nič v tom území, ktoré je vyhradené na zastavbu, tak mesto získa aj tak sieť plnohodnotných parkov a vlastne tým pádom by kvázi mesto Plzeň prekryla taká pavučina. Toto je súťaž na urbanizmus, ktorý je trochu menší. Je to vlastne lokalita vo Valašských Klobukoch, je to jedna zo pár súťaží, ktoré prebiehali, ktoré sme sa zúčastnili. Zmenili sme prístup, šli sme miesto predtým, ako sme nad ním rozmýšľali navštíviť. A mali sme to šťastie, že sme vlastne túto súťaž vyhrali. Dole je posudok Adama Gebriana, ktorý si veľmi vážime a veľmi sa z neho tešíme. A tu vlastne tiež sme sa nebali ísť do takého experimentu, pretože v tomto projekte sme dá sa to porovnať s týmto projektom s Plzňou, že sa nebali, sme vlastne povedali sme svoj názor. Ďakujeme.